Kolopičej. Čo, ako teraz ten bude kolega? No potom na YouTube, ako hrajú. Bude na internet. A gol? To bol gol 50 Ale Juko. Ďalší? Jo, jo, to podováže na kamere. Nie? Čo? Nahrávaj. Počkaj, sú to na poštu. Čo? Sú to na poštu. Kto? Prečo? Prepeň, ja som to čas. Pre aké peniaze? Potom vidím, že iba aj rozprávky, ja som si spadedoval. A to máme takú, že ja so svojím, hej? Čo s tým kilom budeš mať požičať? Neviem, to je skade. Neviem. Andrej. Ešte dobrý si, ja som líder. Ešte neviem, či budeme mať peniaze. Či 50 korún do piči. No ale mám teraz 50 korún. Lebo bol môj kilo, bej. No, keby mám doma môj. Koľko sme im už dali, dva? 3? 5. Medveď nemám. Vás a jeho techniky. Víš, dneska robíš? Čo? Dneska robíš 21? Na tú školu, bre. Koľko bereš dvojku? Jebe? Ty máš svoju aparatúru? Čo máš? Budem ťa težiť, no. Máš aj 18 valdové soboty? Čo? 18 valdové?